Tam chýba. Ja myslím, že je to v pohode. V pohode. Mňama. Ty koko. Jakúsov boha. Mila je to ešte? Ešte 12 minút. Nechaj to tam, pingu. Nechaj to tam. Dobrý. Dobrá si pijake. Ešte ideš. 9,5 minúty. Dobre, Čas je môj. Víš, ako ľahko ťa odnaučíme od horaliek? Počúvaj ma, čo Od potom nového, keď uvidím regály 15 fernetov za 5 minút. to už nebolo. Zabudneš na fernet. Dáš 15 fernetov? Palo, ak chce odnaučiť fajčiť, tak stačí jedna stávka, nie? Ideš, koľko mu ostalo? 3. 3? Koľko máme minút? 8 minút zhruba, 7. Asi 7. 7 minút. Zhruba 7 minút. Fú, to vyzerá ako dvojitý. To rozdrbe. Hamburger. To jebne, ty vole. Nerozsýpa. Krto, aj šunku ti ideme pýtať medzi to. Fúj. Fú. Mila teraz. Krto, najbližšie, keď uvidíš v regáli horálku, myslím si, že ma spomínaš. Krto, ako malému, keď vravím. Zásade veľa. Hama. Budeš vraviť, hama. Dobre. Ideš, poďme. Hama. Koľko máme asi slín v ústach, čo by som si dal tú horálku? To uvidíš ty. Dobre, tak ja si dám ten fernet. Ako železný. Palo, čo ťa to sere? Ty si zastavil? Vieš, Veď, ale počkaj. toto sú hranice. To je jedno, koľko Nie, bolo to 15, ale to je 15 horiali, 20 minút. 6 odpadávali. Veď, ale ber krta. Veď, ale zase ešte to nezedol. Teraz pôjde ako kovová tyč. Vieš, som potreboval. Čo? Čierne pivko. A som sneh. Ideš oblízať? Však môžeš. Čo? Snehovú gulu chceš doniesť? Aký je čas? Ešte dve horálky. Zamračené. Ešte dve horálky máme. Taký 5 minút ešte, že? Koľko máme? Rudo 5? Ešte 8, 12, tá minúta. Nie, 5 minút máš. 15 minút to máme byť. A dobre. Pojebali sme sa my. Čo, ty si Zostane zastavil? do 15 minút, tak je to aj tak dobré. No nech má. Čo tebe dá na 15, ale to nemá horálky. Chceš ty skúť na milu. Mám chuť na milu. Na koľko? 12 kusov. Dve za minútu. Krto objednáme tiež ty milu potom za tým aspoň jednu. Počkaj, To jednu dá. nechaj ho. Jednu milu. Ja si myslím, že bude chcieť Nechaj ho. k Ferovi na horálku. Nechaj ho, nech žuje. Neviem, uvidíme. 15 minút. Pozri sa, šťastný majiteľ. Aha. Vidíš, to je tržba. Horálky iba. Nie, ale nič nemôže. Od februára nepredal a teraz to krto zobere. Ale nemôže zapíjať nič. Veď tam pripraví. Ale potom, keď skončí. Minerálku je tu bonaku môžeš. Alebo normálnu jarovú vodu. Jedno debuše. Že mu to pripraví. Nie, nech mu otvorí to šampanské, môže Teraz zapiť. nemôže nič, teraz sa nedá. Nie, Rudo, to šampanské nech mu otvorí, môže zapiť. Nie, to má odobná. O týždeň na oslavu. Nie, to chcel zapiť, podľa mňa. Ivo potom aspoň nakúp horálku, vieš. O týždeň, hej, musíš byť pribraný. Prekoná rekord. Keby si hovoril, to si na začiatku, by toto kolo nemuselo byť na... Posledná. Krto, posledná! Nie, pohode, posledná, to zvládneš. Poď, Krto. To je tvoja. Dávaj. Vidíš, keby si nezožral Milu, teraz ju máš.
Pičer, polívaná. Mohla byť prvá, čo? Víš, keby si od tejto začal, už si mohol mať koniec. Jebni ju do seba, neboj sa. Na 3-krát ju jednu. Už si sa dokuckal. Už idú von. Už idú von. 3 minúty. 2,5. 2,5 Čo? minúty. To pravda. Fakt? Bolo dobre tých 15 za 20 minút. Či ako to? To nedá. Krto, 2,5 minúty máš na to. Poď. To je len jedna horálka, to nič. Poď, spravíš to do piči. Poď, na 3-krát ju dáš. Nedá. To nedáš. Dáš. Dáš ju. Krto. Dáš ju. Poď ju. Dáš ju. Poďme. Krto. To je tvoja. Poď. Dáš ju. Krto, ideš. Poďme do Zahryzni. piči, nejeb sa, hýbaj. Prvé sústo je tam. Zahryzni. Už aj nechcem byť jeden. Krto, zahryzni. Dáš ju. Poď už, ty Dáš ju. Zavri si oči, jeb to do piči do seba, poďme. Táto. Táto. Poďme. Dáš ju. Ideš. Do piči, kuj to nejeb si do piči. Už si doteraz došiel, čo si do piči. Áno. To je tá z januára, to je v pohode, tá je Poď už do čerstvá. piči, poď. Ty máš kúsok. To bude obchádzať oné. Poď do piči, hríz. Hríz. Reg a s horálkami. Poď, hríz, ešte Toto máš pošleme kúsok. do Sedity. Ti pošlu kartón. Máš kúsok, Zadarmo. poďme. Poďme, už Prešúvaj. máš kúsok. Dýchaj, dýchaj. Zhlboka. Uvoľni mu tam Poď už. komentore. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Lavor, nádych, výdych. Otvor mu dvere. Ja to ešte spravím. Poď už do piči, kúsok máš. Poď už, nejeb sa do piči. Už máš kúsok. Už máš na 2 hrízy do piči. Ideš. Minúta. Krto, dám si. Krto, minúta. Poď, nejeb sa s tým, hýbaj, daj. Krto. Daj si to do úst do piči už, nejeb sa. Minútu má. Rudo. Koľko má do konca? Pozri. Sa pozri to. Nie, keď doje, ukážem čas. Ideš. 30 sekúnd. Minútu ešte. Poď už. Nekašli. Jebni to do seba celé do piči. Minúta. Menej, pol minúta. Ale musíš dožúvať. 30 sekúnd máš, že fakt. nemáš, vieš. Máš. Vúka mi to. Prázdne ústa. V ústa Poďme, do úst, daj to do Ideš. úst. Celé to daj do úst do piči a hríz to. To môže celé si dať. Musí mať úplne Ale prázdne musí mať ústa. prázdne ústa. Áno, musí otvoriť ústa. Hlavu. 3 omrvinky do Zrazu. ústa. A toto je ešte. Ale to jeb sa na to. Tomu nechaj, to už je v pohode. To bude mať potom ako zákusok. No dávaj do úst. Rudo, za to A sa ráno prehodni to dostal. do piči už. Už mu kúpime my ten šampún. Áno. Ukáž ústa. Nie, Keď prázdne dožuješ. ústa. Už to prehltni do piči, čo to prehádzuješ hodinu ústej? To sa ešte neráta. To sa ešte Pomaly, neráta. pomaly. Nie, že to dojebeš teraz. Pomaly. Ústa. Sem, bližšie. Bližšie. Jej, koľko?